Len stretching je v Saxo tak prepracovaný, že bežný smrteľník by ho ani nezvládol, no a Saganovi venujú tréneri špeciálnu pozornosť, hovoria mu, tvoje telo je orchester a my ti ho naladíme na mieru. Peter má vynikajúcu pohybovú inteligenciu a neskutočnú rovnováhu. Je radosť ho trénovať. Saganovi už teraz zostavili tým jazdcov, ktorí mu budú vytvárať dobrú pozíciu v špurtoch. Vláčik z tých ľudí, ktorí budú spolu často pretekať a podľa toho sa to môže trénovať na tréningu. Tréneri kladú dôraz úplne na všetko a na stravu dvojnásobne. Majú tu aj dietologov. Pokiaľ chalani potrebujú nejak upraviť stravu, pestrejšia je tá strava. Môžu si toho tu viac dovoliť ako v Cannondale.